Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Szeretettel üdvözlök benneteket, kedves testvéreim! Most először szeretném beszélni magyarul, mert Magyarországon élünk, és nem mindenki, aki itt közöttünk van, magyarul érti, magyarul beszél. És szeretettel üdvözlök a helyi német kisebbségnek képviselőit is, akkor közöttünk is vannak, és fognak énekelni. Érkeztünk ide, hogy megemlékezünk Viktorin József Károly atyát, aki itt fekszik a helyi temetőben, és hálát adunk az Istennek érte, az életéért, hogy volt közöttünk, és szerintem most a mi Urunk Jézus Krisztusnál van, és közben jár értünk, és azért én hálás is vagyok érte. Srdečne pozdravujem všetkých, ktorí ste prišli, zvlášť hostí zo Slovenska, ktorí náhodou nerozumiete po maďarsky. Svätá omša bude po slovensky, takže veľmi sa teším, že sme opäť mohli vytvoriť toto spoločenstvo z príležitosti pripomenutia si osobnosti Jozefa Karola Viktorína, tohoto úžasného nášho slovenského národného buditeľa, ktorý pôsobil tu vo Vyšegráde nie ako slovenský národný buditeľ, ale ako človek, ktorý miluje každého. A tu nás sa staral a podporoval aj miestnu nemeckú národnostnú menšinu, ktorá teda v jeho čase tvorila v tomto meste väčšinu. Tak sa veľmi teším, že tu máme teda aj predstaviteľov nemeckej národnostnej menšiny a teda spevákov, ktorí budú tiež spolu s našou slovenskou ozvenou doprevádzať túto svätú omšu. Na začiatku svätej omše uľutujme si všetky svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Modlíme sa. Bože, Ty ukazuješ blúdiacim svetlo svojej pravdy, aby sa vrátili na správnu cestu. Pomáhaj všetkým kresťanom odmietať, čo sa protiví ich viere a usilovať sa o to, čo zodpovedá ich kresťanskému povolaniu skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Micheáša. Beda tým, čo vymýšľajú neprávosť a snujú zlo na svojich lôžkach. Na rannom úsvite ho uskutočňujú, pretože majú moc v rukách. Ak sa im zažiada pole, násilne si ho vezmú, ak domy, tak si ich zoberú. Napadnú muža i jeho rodinu, človeka a jeho dedičstvo. Preto Pán hovorí: Hľa,
ja zamýšľam zlo proti tejto čeladi, z ktorého nevytiahnete svoje šije a nebudete chodiť vypetí, lebo to bude čas nedobrý. V ten deň vznikne o vás príslovie a bude sa spievať žalospev. Spustošení sme, zničení, na iných prejde dedičstvo môjho ľudu a už mu ho nik nevráti. Neveriaci si delia našu krajinu. Preto už nebudeš mať nikoho, kto by určil podiel v Pánovom zhromaždení. Počuli sme Božie slovo. Pane, nezabúdaj na úbohých. Pane, nezabúdaj na úbohých. Pane, prečo si tak ďaleko? Prečo sa skrývaš v časoch súženia? Bezbožný vo svojej pýche sužuje bedára, nech sa chytí do nástrah, čo sám zosnoval. Pane, nezabúdaj na úbohých. Veď hriešnik sa chvastá svojou náruživosťou a lakomec sa vychvaľuje. Hriešnik pohrdá Pánom a na myslenie hovorí: Boh nezasahuje, Boha niet. Pane, nezabúdaj na úbohých. Jeho ústa sú plné luhania, klamu a podvodu. Pod jeho jazykom zločin a násilie. Sedí na postriežke blízko osád, nevinného zákerne zabíja. Pane, nezabúdaj na úbohých. Ty vidíš, veď ty hľadíš na útrapy a žiaľ a berieš ich do svojich rúk. Na teba sa chudák spolieha a sirote pomáhaš. Pane, nezabúdaj na úbohých. Aleluja, aleluja, aleluja. V Kristovi Boh zmieril svet so sebou a nám odovzdal slovo zmierenia. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Farizei vyšli von a radili sa o Ježišovi, ako ho zahubiť. Ježiš to vedel, preto odtiaľ odišiel. Mnohí išli za ním a on ich všetkých uzdravil, len im pohrozil, aby ho neprezradili. Tak sa splnilo, čo povedal prorok Izaiáš. Hľa môj služobník, ktorého som si vyvolil, môj miláčik, v ktorom mám zaľúbenie. Vložím na neho svojho ducha a oznámi právo národom. Nebude sa škriepiť, nebude kričať, nik nebude počuť na ulici jeho hlas. Nalomenú trste nedolomí, hasnúci knôtik nedohasí, kým neprivedie právo k víťazstvu. V jeho meno budú dúfať národy. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Slova svätého Evanjelia, nech zmijú naše previnenia. Drahí bratia a sestry, viete, ja neverím na náhody a keď som tu bol predvlani, vlastne prvýkrát, keď sme tu mali takúto slovenskú svätú omšu, pri ktorej sme si pripomínali otca Jozefa Karola Viktorína, tak tie biblické čítania boli veľmi také krásne, ktoré tak pripomínali isté také etapy zo života samotného Viktorína, ktorý bol človekom utrpenia kríža. Vtedy som vám poukázal aj na tento obraz tohto kostola, ktorý je síce zasvetený svätému Jánovi Krstiteľovi, ale teda po obnove kostola sa rozhodli dať na oltár, alebo teda za hlavný oltár obraz ukrižovaného Krista. A veľmi tak krásne aj tento obraz pripomína to, čím si prežil Viktorín. To bol geniálny človek, ktorý mal mnohé veľké problémy vo svojom živote a myslím si, že aj v dobe, v ktorej žil, bol mnohými nepochopený. Pre nás, pre Slovákov zvlášť, možno pre Nemcov je to skôr tak, keby som povedal, toho lokálneho charakteru, že si ho uctievajú ako človeka, ktorý ich podporoval, ktorý im tu ozaj s veľkou láskou slúžil.
ale pre nás ako pre Slovákov, pre každého Slováka bez ohľadu na to, kde v Karpatskej kotline žije, alebo aj mimo nej, tak Jozef Karol Viktorín je našim slovenským národným buditeľom. Je to zvláštny národný buditeľ už aj preto, zvlášť teda pre nás Slovákov, ktorí pochádzame zo Slovenska, z tohoto územia, že nepatril medzi národných buditeľov, ktorí by nejakým spôsobom hľadal pre slovenskú krajinu nejaké iné miesto mimo historického Uhorského kráľovstva. Ale snažil sa nejakým spôsobom nájsť ten dialog. Vieme, že v tomto ohľade možno ten jeho ideál mu nevyšiel, keďže on sa snažil hľadať práve ten mier medzi národmi, to vzájomné porozumenie a vzájomné rešpektovanie sa svojich hodnôt, svojho jazyka, svojej kultúry. Ale bol to človek, ktorého utrpenie v prvom rade bolo spojené možno aj s jeho osobným charakterom, s jeho osobnosťou. O tom som hovoril aj pri tom našom minulom stretnutí. A vieme aj to, že vďaka možno tej jeho prirodzenej povahe, ktorá bola pomerne ostrá, tak hoci ako kňaz veľakrát čítal toto evanjelium nielen počas liturgie, ale aj počas svojej osobnej modlitby, tak verím, že s naplnením tohto evanjelia mal určite veľakrát problém. Nedolomiť tú nalomenú trstinu a nezhasiť ten hasnúci knôtik na tej sviečke. Obrazne povedané. To znamená, poviem to opäť obrazným jazykom slovenského jazyka, nezlomil palicu, hej. Vieme, že mal s tým problém. Ale sám bol človekom, ktorý od Boha prežil veľké milosrdenstvo vo svojom živote a toho učilo byť milosrdným voči iným ľuďom. A učil sa to až do konca svojho pozemského života. Aj keď vieme, že už to bol chorý človek, aj keď vieme, že už v tom poslednom období svojho života nevedel používať správne možno ani ten rozum. Stal sa ozaj chudobným človekom, ktorému okrem Boha nezostalo vôbec nič. Nezostalo mu vôbec nič. Ale to najväčšie bohatstvo, ktorému aj on vo svojom živote prednosť dal, pretože sa stal kňazom, to znamená úplne sa vydal Bohu a cirkvi. A mysleli si o ňom mnohokrát, že je pán Slav, pretože keď pôsobil ešte na území Ostrihomskej arcidiecézy, na území teda dnešného Slovenska, tak samozrejme organizoval tých Slovákov, podporoval ich, tak ho považovali za pán Sláva. Hoci nebol, on iba podporoval svoj ľud, nerozvracal krajinu. Preložili ho sem. Aj tu si našiel srdcia ľudí, ale nakoniec stratil všetko. Aj týchto ľudí. Ale Boha nestratil. Je to taký zvláštny paradox, drahí bratia a sestry, že dnes, zvlášť aj v dnešnej dobe, my si môžeme pri rôznych príležitostiach klásť otázku, kde je ten náš Boh, v ktorého veríme. Alebo veríme v Neho skutočne? To je taká dobrá otázka. Pretože mnohokrát mám pocit, že aj tu v tomto našom karpatskom oblúku, kde žijeme, tak tá kresťanská viera je už skôr tradíciou. Dnes ešte nájdete mnohokrát plné kostoly v nedeľu na nejaký sviatok, ale už je to skôr folklór. Viete, práve Viktorín nám ukazuje to, kde už končia všetky hranice, kde už to nie je ani folklór. Už je to len čistá viera. A táto viera ho nesklamala. Hoci až do konca života pociťoval ohromnú vnútornú temnotu. A nemohol sa cez ňu dostať, pretože bol psychicky chorý. Ale ten Boh, ktorého veril, na ňo nezabudol. Preto aj dnes, aj tá pamiatka, ktorú slávime, tak cítime pre jeho osobnosti radosť a pokoj. To je Boží dar, kde vo viere môžeme cítiť istotu, že tento človek bol Boží,
že urobil všetko zo svojej strany, čo mohol. Nedokázal ovplyvniť to, čo ho v živote obklopovalo, ale Boh ovplyvnil jeho život. A preto, ako veriaci človek, aj ja môžem povedať, že verím, že Viktorín žije u neho. To je tá naša kresťanská nádej. Môžeme stratiť všetko, ale Boha nie. On je ten, ktorý naozaj nad nikým neláme palicu, nalomenú trstinu nedolomí a hasnúci knôtik nedohasí nikdy. Najväčšia chudoba, moji milí, je to, keď stratíme toto najväčšie bohatstvo. Túto vieru. Tak vás tak srdečne chcem pozvať, aby ste aj tento deň prežili nielen ako oslavu Jozefa Karola Viktorína, ktorý bol Bohom obdarovaný človek, a vďačíme mu naozaj všetci za veľa, či Slováci, či Nemci, či Maďari. Ale v prvom rade pozrime sa na to jeho najväčšie životné bohatstvo, ktoré ho nikdy neopustilo. A to je Boh, ktorý obdaroval každého z nás. A tým najväčším darom je práve on sám. Bez ohľadu na to, či momentálne niečo máme, alebo niečo ešte v živote dostaneme, alebo či v živote budeme strácať. Koniec koncov všetci strácame. Opäť sme sa tu zišli, možno, neviem, či ste sa tu aj minulý rok stretli, keďže ja som tu nebol, ale ak áno, tak opäť sme zase o rok starší. Zase sme stratili niekoľko dní zo svojho života. Ale či je toto naozaj tá správna perspektíva, dívať sa na náš život? Práve aj to dnešné evanjelium a osobnosť Viktorína nám ukazuje, že nie. Musíme to otočiť. Viete, kresťania vždycky išli proti prúdu v každej spoločnosti. Preto ešte stále sme tu. Tam môžete vidieť, že to je prakticky ten zdroj toho nášho života. Takže otvoríme sa Bohu, ktorý nás volá. Volá nás cez svoje slovo, volá nás cez Eucharistiu, pretože o chvíľku príde na tento oltár, ale volá nás aj cez osobnosti. Cez také osobnosti, ako je Viktorín, na ktorom je vidieť na jednej strane ľudskú veľkosť, ale aj ľudskú slabosť, malosť, krehkosť, veľkú krehkosť. A Boh nám dneska ukazuje, že v tom je to úžasné, v tom je to krásne, v tom spočíva tá krása života a viery. Tak nech nás Pán všetkých naplní svojim požehnaním. To nám všetkým zo srdca prajem. Amen. Teraz povstaňme a spoločne prednesieme svoje prosby. Pán Ježiš zakúsil nenávisť ľudí a napriek tomu mnohých uzdravoval, pretože chcel zjaviť tomuto svetu príklad nezištnej lásky. S pokorou ho prosme, aby aj v našom živote neustále zjavoval Božie milosrdenstvo. Pane, prosíme ťa za cirkev, aby z jej pôsobenia bolo svetu zrejmé, že Tvoje kráľovstvo je medzi nami. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa za národy sveta, aby sa od Teba naučili žiť v mieri a vo vzájomnom pokoji. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, prosíme ťa za tých, ktorí trpia hladom a žijú nedôstojne a vo veľkej biede, aby aj našou zásluhou dostali primeranú pomoc. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, prosíme ťa za ľudí, ktorí zle hovoria o iných, aby si uvedomili, že Tvojej láske sa protiví rozširovať zlo a ohovárať. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, prosíme ťa za nás samých, aby sme si vždy vedeli ochotne odpúšťať a pomáhať v ťažkostiach. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty nalomenú trst nedolomíš a hasnúci knôtik nedohasíš. Vypočuj naše prosby a posilňuj nás vždy, keď nebudeme mať dostatok síl, aby sme milovali aj svojich nepriateľov, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane, zhliadni na dary prosiacej cirkvi a premení ich na duchovný pokrm, ktorý posvecuje náš každodenný život skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami, hore srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane Svätý Otče, všemohúci a večný Bože, lebo vo svojej dobrote si stvoril človeka a hoci bol spravodlivo odsúdený, vo svojom milosrdenstve si ho vykúpil skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze neho Tvoju velebu chvália anjeli. Klaňajú sa jej panstvá, chvejú sa pred ňou mocnosti. Nebesia a nebeské sily i blažení serafíni ťa oslavujú spoločným plesaním. Prosíme ťa, pripoj k nim aj naše hlasy, keď v pokornej úcte voláme. Naozaj si, svätý Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery, smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých vstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých vstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Viselt szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon. Tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, Péter püspökünkkel,
segédpüspökeivel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik irgalmadban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk minnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, a szent apostolokkal, ennek a templomnak a védőszentjével, keresztelő Szent Jánossal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted. Részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne. A tiéd mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Amen. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmilujeme sa povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle je milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Legyen békesség köztünk. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie.
Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, dobrotivo uchraňuj svoj ľud, ktorý si nasietil nebeským pokrmom a pomáhaj mu, aby sa odvrátil od hriechu a prešiel k novému životu skrze Krista, nášho Pána. Ďakujem všetkým vám prítomným, ktorí ste prišli na túto milú spomienku otca Jozefa Karola Viktorína, osláviť Pána Boha za jeho život, za jeho príklad. Szeretném mondani egy nagy köszönöm mindenkinek, aki érkezett ide hozzánk a Visegrádi templomba, megemlékezni a Viktorin József Károlyt, ez a nagy, nem csak a szlovák személyiséget, hanem a nagy, fontos ember a németeknek és a magyaroknak is, aki szeret mindenkit, akivel ő élt. Bocsánat, hogy én nem tudom beszélni németül, kedves testvéreim, de ein große vielen Dank. Vielen Dank, liebe deutsche Brüder. Vielen Dank. Nagyon szépen köszönöm a szolgálatokat. Na záver svätej omše príjmite Božie požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Chodte v mene Božom.